Ministerka spravodlivosti Mária Kolíková odvolala predsedu súdu Romana Fita, ktorý bol predsedom okresného súdu Bratislava 3. Je to následkom zásahu príslušníkov NAKA na tomto súde, ktorí sa dožadovali vydania utajovanej prílohy jedného spisu týkajúce sa známych kajúcnikov Makova a Beňu. Z odôvodnenia rozhodnutia ministerky vyplýva, že predseda okresného súdu Bratislava 3 Roman Fit sa vraj nedostavil do budovy súdu napriek tomu, že mal vedomosť o tom, že príslušníci NAKA disponujú príkazom na prehliadku tohto okresného súdu. Taktiež podľa Márie Kolíkovej konal nepriateľne, pretože sa nelegitimoval vo svojej pozícii predsedu súdu a neposkytol orgánom činným v trestnom konaní náležitú súčinnosť. Viacerí odborníci označujú toto odvolanie za škandalózne. Z viacerých dôvodov. Odôvodnenie ministerky Kolíkovej sa totiž nesoduje so skutočnosťami z úradných záznamov, ktoré boli vyhotovené pri zásahu týchto príslušníkov NAKA. Je verejne známe, že bývalý predseda okresného súdu Bratislava 3 Roman Fit nebol prívržencom súdnej reformy ministerky Kolíkovej. Platí tuto známe, kto chce psa byť, palicu si nájde? Alebo sú v tomto prípade trošku širšie súvislosti? Milí priatelia, okresný súd Bratislava 3 by bol totiž v budúcnosti príslušný konať o obžalobe na našich chlapcov, tzv. Čurilovcov. Okresný súd Bratislava 3 bol ten, kto ich vzal do väzby. Tu by som chcel poukázať na niektoré veľmi zaujímavé súvislosti. A to je napríklad to, že sudca Judor Kapinaj, ktorý si dovolil našich chlapcov Čurilovcov vziať do väzby, čelil trestnému oznámeniu. Sudca Šámko, ktorý verejne publikuje na svojom portáli Právne listy rôzne právne témy a články týkajúce sa právnej teórie, kritizoval postup orgánov činných v trestnom konaní týkajúci sa kajúcnikov. Na tohto sudcu podali naši chlapci podnet na disciplinárne stíhanie. Čo sa stalo s tímom inšpekcie, ktorý chcel vyšetrovať našich chlapcov? Naši chlapci začali tzv. Protivyšetrovanie. Chceli obviniť členov tímu inšpekcie z trestnej činnosti, odstaviť ich, stíhať ich a dokonca stíhať ich väzobne. Taktiež iné osoby, ktoré nešli po ruke našim chlapcom, dopadli veľmi zle. Je predsa mediálne známy prípad bývalého riaditeľa SIS Vladimíra Pčolinského. Potom, čo poskytol príslušným orgánom správy o podozrení z manipulácie trestných konaní našimi chlapcami, bol obvinený, skončil vo väzbe. Bývalý riaditeľ NAKA, ktorý taktiež príslušným orgánom posunul nejaké informácie o možnom manipulovaní, bol taktiež obvinený. Neskôr bolo jeho obvinenie zrušené. Bývalý príslušník NAKA, operatívny pracovník, ktorý spolupracoval s našimi chlapcami na viacerých prípadoch a ktorý si dovolil vypovedať o manipulovaní týchto trestných konaní, bol obvinený, bol na neho vydaný zatýkač. Momentálne sa nachádza v Bosne a Hercegovine a je začatý proces jeho vydania na Slovensko. O šéfke tímu Oblúk, to bol tím inšpekcie, ktorý mal vyšetrovať podozrenia z manipulácie trestných konaní našimi chlapcami, je verejne známe. Bola odvolaná, boli tu snahy trestne ju stíhať. O tých bežných chlapských debatách o tom, ako sa podpáli auto, o tom sa nemusíme rozprávať. Tieto vyjadrenia nepotrebujú bližší komentáre. Všetky osoby, ktoré si dovolili neísť po ruke, ba dokonca, ktoré išli proti našim chlapcom, všetky osoby, ktoré chceli vyšetriť riadne podozrenia z manipulácie trestných konaní, sú buď stíhané, alebo boli pozbavené funkcie. O tom, akým spôsobom došlo k rozpusteniu vyšetrovacieho tímu inšpekcie Oblúk, sme vás už informovali. Tento tím bol rozpustený na základe pokynu ministra vnútra a prezidenta policajného zboru. Generálna prokuratúra v februári tohto roku zamietla sťažnosť našich chlapcov voči ich sťažnostiam proti uzneseniu obvinenia. Dnes existujú podozrenia, že NAKA vyšetruje generálneho prokurátora Maruša Žilinku a preveruje jeho kontakty.
Taktiež odvolaný predseda súdu Bratislava 3 Roman Fit úzko súvisí s činnosťou našich chlapcov. Je zrejme a nutné povedať, že viaceré osoby, ktorým naši chlapci ponúkali spoluprácu, boli po odmietnutí spolupráce obvinení, respektíve ak už obvinení boli, bolo im obvinenie rozšírené. Opakovane sa objavuje narratív, že ak by chcel niekto zastrašiť našich chlapcov, nevyzeralo by to inak. Vzhľadom na všetky tie skutočnosti, ktoré som uviedol, je nutné povedať, že skôr to vyzerá tak, že by mal byť používaný narratív, že ak by chcel niekto zastrašiť všetkých, ktorí nejdu po ruke našim chlapcom, a ak by chcel niekto zastrašiť všetkých tých, ktorí chcú vyšetriť podozrenia našich chlapcov z manipulovania trestných konaní, nevyzeralo by to inak. Ďakujem za pozornosť.